Priestor na zdôvodnenie svojich návrhov dostal aj Pavel Surový. Keď som otvoril váš mail, som bol veľmi prekvapený, ako prekvapenie ste nám prichystali. Návrh štatútu Slovenskej národnostnej rady podaný v cyrilike a v srbčine. Myslel som si, že to ide o predvianočný vtip. Na akých sa vy to Slovákov hráte, keď takto flagrantne ste pošliapali slovenskú identitu v pravom slova zmysle? Váš rukopis s cyrilikovým písmom nám je dobre známy z predvolebnej kampane, formou ktorého ste strašili a osočovali nás Slovákov. Znovu vám dokážem, že vo vašom vystúpení ste pred televízou ste znovu zavádzali Slovákov, hovorili polopravdy a niekto by to krajšie mohol nazvať aj čistú lož. O štatúte, budem vás citovať. Toto hovorí pani predsednička do televízie. Musí sa náš štatút Národnostnej rady, znovu veľký problém, zosúľadiť a upraviť podľa zákona, ktorý máme alebo nemáme. Na základe toho sa upraví štatút tak, že v štatúte sa presne určí, čo budú robiť komisie, výbory a za čo budú zodpovedať. Čo bude robiť výkonná rada a národnostná rada. Čia je to zodpovednosť. A kto má právo podpisu a podpisovať, to bude ľahšie všetkým nám. Urobiť ešte transparentnejší systém, aby sa vedelo, kto za čo zodpovedá. A preto rozdelíme systém tak, ako po krajine. Citujem váš prejav po ako novozvolenej predsedničky. Pri čítaní návrhu štatútu som mal pocit, že čítam priamo zákon, áno, vidím, že sa robilo copy-paste, a celé články sa vsúvali do štatútu. Áno, viem, teraz mi poviete, potrebné je zosúľadiť. Áno, je. Ale podstatné veci ako transparentnosť, pravidlá hry a demokratické hodnoty a princípy vo fungovaní Národnostnej rady a našej slovenskej komunity ste asi umyselne zabudli pridať. To je opak vašim rečiam, čo som citoval hore, že sa určí fungovanie komisií, odborov, ja to tam som nevidel. Pri porovnaní starého a nového štatútu práve ste oklieštili práva. Centralizujete si moc do vašich rúk a ako predsednička nadalej upevňujete moc nad rozhodovaním nad všetkým a to s parlamentnou demokraciou a spoluprácou nás Slovákov nemá nič spoločného. Takto my Slováci nemôžeme ísť vpred. Áno, pani Francistová, znovu sme sa dostali do roviny, že Anna Tomanová-Makonová je národnostná rada a že všetko zostane po starom. Štatút je priamým dokazom. Veď ona to ani neskrývala, hovorila, že budú robiť tak, ako doteraz. Pre vás, ktorí ste z toho mali najväčší osoh, pre vás je predsednička cestou výhrou. Pre vás výhrou, ale pre slovenský národ je to prehra. Lebo z vás, čo je dobré, iba vám, to nie je dobré všetkým nám Slovákom. Hovorím o štatúte, pani predsednička. Buďte úctivá, ako čo ste dopustili, ja hovorím o štatúte. Som si to spísal formou eseju, mám na to právo. Hlas národa... Prejdem k pripomienkach, sa budem vyjadrovať, keď bude každá pripomienka. Prečo v štatúte odmietate pridať veci, ktoré nezakazuje zákon, sa pýtam. My sme chceli vniesť univerzálne demokratické hodnoty, pani predsednička, ktoré budú v budúcnosti vás chrániť, keď budete mať menšinu. Prečo sa tomu bránite? No preto, a len preto, lebo stále uvažujete cez prízmu straníckosti, ktorú tu dokázal Ladislav Tarnoci, a proste kontrolórov a pozorovateľov vo vašej práci nepotrebujete. Niet divu, prečo je to tak? Alebo vám odoberie slovo. Odoberte. Hovorila ste, pani predsednička, že chcete spolupracovať. Ja sa bavím o štatúte. Ste hovorila, že tu chcete spoluprácu. Prečo by som nemohol hovoriť? Áno, hneď prídem na to. Že tu nie je to opozícia, pozícia. Ale vaša paradigma vyťazí nad sedliackým rozumom, čo predvedol pán Ladislav Tarnoci, a konštruktívne návrhy, ktoré mali by zlepšiť fungovanie našej národnostnej rady a transparentnosť voči občanom zamietate. Čo to nie je transparentné vo vašej práci? Netransparentné je to, že občania nevedia, komu ste dali finančné prostriedky. A my sme tieto všetky pripomienky riešili. Ak je štatút najvyšší orgán, tak sa má vedieť, čo má... Za sekretára ste si vypísali, čo všetko môže a za komisie ste ani nedali do štatútu.
Ja by som chcel ukázať jeden dokument, ktorý poverenec vydal 28.11.2014, že Národnostná rada porušuje zákon a nedáva informácie ďalej Slovákom. Toto je dokument poverenca a vy všetcia kriete a hlasujete za to, že sa údaje nedávajú. Ste všetcia spolupáchatelia. Prídem prepomienkam. Pán Tarnoci ani raz vo svojom výstupe nepovedal, že naše návrhy sú zlé, alebo hovorí, že sú komplikované, ale odmieta ich z prízmy stranickosti, jeho stranická príslušnosť je rovnaká ako vaša, to vieme. Nehovorí z neho odborník práva, ale hovorí z neho straník. My sme sa zhodli, že by sme podali takýto návrh. Anna Tomanová Makanová, nech je na večné veky predsedničkou, a doživotným podpredsedom Juraj Červenák. Toto by sme pridali k ďalším pripomienkám. Aj my sa zhodujeme. Takže ideme návrhom. Ja mám mať právo prejavu. Vy som počúval. Ďalej. Idem právnikovi povedať. Pán právnik. Asi ste si nečítali. Áno, je to vo mne členom komisie. Členom komisie bol Vladislav Tarnoci, William Slavka, ktorý dal podporu pani Makanovej a už v septembri dostal zmluvu. 2. septembra podpísal zmluvu, ktorú pani predsednička ešte nepodpísala. Čo je to? Antidatovanie? A vy to všetci kriete. Pán Slavka dal podporu, za to bol aj komisie vymenovaný. Aj získal honorár za 15 000. O čom sa my tu bavíme, pani predsednička? Keby ste zverejnili pred voľbami, že komu ste dali peniaze, asi by ste tie hlasy nemali. Ideme ďalej. Tu držím v ruke preporuke, ktorá by Národnostná rada mala zapracovať, dáva to Centrum za regionalizmus. A tu ešte aj citovaný Ladislav Čáni, sekretár Nacionálneho sáveta, hore, dole, za kysáč asi. Ani jednu túto pripomienku, ktorú dal Centrum za regionalizmus, a sú z toho dve strany, vám ukážem, vôbec ani nerátate s tým, že to treba zapracovať. Ďalej, pripomienky, ktoré dal váš pokrajinský sekretár, asi z istej stranickej príslušnosti, tiež napísal, čo treba urobiť. Ani toto tam nevidíme, že je pridané. Prečo toto chceme? Vo vystúpení ste povedali, pán Červenák, JMBG, že pani predsednička nemôže dávať zmluvy, že by boli verejné na internete, že nie to, že tam sú osobné údaje. Tak ja sa chcem opýtať, ako táto vaša zmluva, pani Makanová, sama so sebou, ktorú ste si podpísala, nemá uvedené JMBG a žiroúčet. Čiže môže sa dávať. Nesmiete zavádzať, v každej vašej vete by som vás vedel nachytať, že zavádzate slovenskú verejnosť. Aj poverenec, aj váš pokrajinský píše, že môžu sa dávať zmluvy, pričom sa zakryjú tie údaje, ktoré sú citlivé na to. Naše návrhy sú na zlepšenie transparentnosti a fungovania Národnostnej rade. Aby všetci sme tu spolupracovali a nie, že by sme sa skrývali za jednu sukňu.